Nie. Veď o nič nejde, Leandro. Radšej pôjdem hneď, ako by som mala tolerovať spoločnosť nepríjemných ľudí. Čo sa stalo? Snažím sa Saritu presvedčiť, aby nešla domov sama, ale je tvrdohlavá ako mulica. Chce odísť bez chymeny. Nezdá sa mi vhodné, aby ste išli sama, je to dosť nebezpečné. Tu je to oveľa nebezpečnejšie, lebo je tu priveľa zlomyselných ľudí. Idem, Leandro. Tak aspoň dovolte, aby som vás odprevadil k autu. Ďakujem vám za ponuku, ale nie je to potrebné, seňor. Ja som zvyknutá poradiť si vždy sama. Sarita, prosím ťa, nebuď k Frankovi taká zlá. Nevidíš, že sa snaží byť k tebe milý? Ale ja tým jeho milým slovám vôbec neverím. Vieš? Franko, odchádzate? Nie, počkajte ma tu, hneď sa vrátim. Len odprevadím seňoritu k autu. Sarita, prosím. Len pekne poďte. Pustite ma! Len vás chcem odprevadiť k autu. Tak sme sa predsa len dočkali. Konečne ten sviniar vyliezol von. A čo som ti povedal? Vyliezol, ale s nejakou babou. Čo na tom záleží, Rubinsky? Veď vidíš, že nemá ochránku. Poďme na to. Vieš, čo máš robiť? Pustite ma! Už mám pokrk vašej úžasnej spoločnosti, Franko. Kde máte auto? Ja neviem. Niekde ďalej. Nemali by ste ísť v tomto čase sama. Počkajte na nás Evou a odprevadíme vás na haciendu. Nie, nepotrebujem spoločnosť, Franko, a už v nejakom prípade nie tú vašu. Nehrajte sa na hrdinku. Veď máme spoločnú cestu. Ja sa ničoho nebojím. A verte, že som zvyknutá šoférovať sama. Neviem, prečo vás trápi, či sa mi niečo nestane. Lebo ma to naozaj trápi. Que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Prečo to robíte? Neviem. Ak to neviete, tak sa správajte slušne. Určite mi poriadne preskočilo, keď som niečo také urobil. Cuántas veces te lo dije que este gran dolor de mi alma un mal chiste lo volviste. To si chcete zatancovať, alebo čo, seňor? Už čoskoro budete pracovať, ako my budeme pískať. A buďte ticho, nepokúšajte sa utiecť, lebo z vás urobím dvoch. Čo sa deje? Trošku sa poprechádzame. Čo odo mňa chcete? Hýbte sa. No, poďme. No. Nepočul si, ideme. No, poďme. No, prestá sa hádzať. Preboha!
nám ide? Dozvieš sa to! Povie ti to niekto, kto sem o chvíľu príde! A neklas zbytočné otázky. Odpovedať na otázky budeš ty. Budeš pikať za to, že obťažuješ cudzie ženy, rozumieš?